vítajte pri ďalšej epizóde podcastu Reality s Ernestom. Dnes sa budeme baviť o takej kontroverznej téme, a to je provízia alebo odmena realitnému maklerovi. Povieme si, čo vlastne platíte a kedy to platíte. Viem, že keď sa povie slovíčko provízia, väčšine ľudí sa rozsvietí kontrolka. To bude určite veľa. A viete čo? Ja to úplne chápem. Chápem, že predávajúci vnímajú províziu tak, že im realitný maklér v úvodzovkách berie časť peňazí ich majetku. Určite je to aj preto, že nevnímajú pridanú hodnotu, ktorú dobrý maklér klientovi prináša. Chápem aj kupujúcich, ktorí majú pocit, že kvôli odmene platia za dom alebo byt viac, ako keby kupovali nehnuteľnosť priamo od majiteľa. Je to však naozaj tak? To, že situáciu predávajúcich ako aj kupujúcich chápem, neznamená, že s ňou aj súhlasím. Preto dnes otvorene rozoberieme, čo vlastne za províziu reálne dostávate a či je tá investícia vôbec výdavkom, alebo je to niečo úplne iné. Štandardne sa odmena pre realitnú kanceláriu pohybuje medzi 3 až 5% z predajnej ceny nehnuteľnosti. Výška závisí od náročnosti prípadu, od času, ktorý zaberie, od použitých marketingových nástrojov a dohody medzi klientom a maklérom. Avšak viete, čo väčšina ľudí nevidí? Že tá odmena nie je len pre makléra samotného. Za každým úspešným predajom stojí tím ľudí. Kameraman, ktorý vytvára videoobhliadky. Človek na 3D virtuálne prehliadky. Marketér, ktorý nastavuje platené kampane na sociálnych sieťach. Administratívna podpora, ktorá denne aktualizuje inzerciu. Právne oddelenie, ktoré pripravuje bezchybné zmluvy. A v neposlednom rade ja ako realitný maklér. A ešte niečo, čo je podľa mňa dôležité povedať nahlas. Byť realitný maklér nie je zamestnanie. Je to podnikanie. Znamená to, že keď sa do predaja vašej nehnuteľnosti pustím, najskôr do toho investujem vlastné peniaze, svoj čas a svoje know-how. Zaplatím za kameramana, virtuálnu prehliadku, kampane, topovanie inzerátov. Strávim hodiny prípravou, obhliadkami, komunikáciou, zmluvami. A teraz dôležitá informácia pre predávajúcich. Ak sa mi nepodarí vašu nehnuteľnosť predať za podmienok, na ktorých sme sa dohodli, nedostanem zaplatené nič. Realitný maklér je platený až za výsledok, nie za snahu. A teda neúspešný predaj nestojí predávajúceho ani euro. A stáva sa to. Niekedy zmluva vyprší a klient zverí predaj inému maklérovi. A všetko, čo som do toho dal, čas, energiu, aj peniaze, sú preč. Preto, keď sa hovorí o odmene makléra, treba si uvedomiť, že nejde o ľahko zarobené peniaze. Jedno podnikateľské riziko a až úspešný predaj prináša odmenu. Dobrý maklér vo svojej odmene zohľadňuje svoje skúsenosti, koľko situácií už riešil a ako ich vyriešil a ako vie predvídať situácie, ktoré môžu nastať. Má prehľad o trhu, vie reálne nastaviť cenu, má vedomosti o lokalite, má schopnosti vyjednávať, či už s kupujúcim alebo jeho právnikom. Má schopnosť zvládať stresové situácie, pretože predaj nehnuteľnosti nie je vždy hladký. Má schopnosť viesť klienta celým procesom, pokojne, odborne a spoľahlivo. Jednoducho povedané, nie je to o počte telefonátov, je to o hodnote, ktorú maklér prináša. A keď som spomínal, že zamestnanie alebo povolanie realitného makléra je podnikanie, tak verte, že to, čo ja ako maklér zarobím, tak nejakých 20 až 30% z toho investujem opäť do vzdelávania, do služieb pre svojich klientov, aby som im vedel poskytnúť maximálny servis. A neustále získavať nové a nové poznatky, aby som klientom prinášal vyššiu a vyššiu hodnotu. Dovolte mi prerozprávať vám jeden príbeh. Príbeh klientov, ktorí zo začiatku váhali, či sa im oplatí platiť maklérovi 10 000 eur. Predával som ich starší dom.
Predstava klientov bola predať tento ich veľký dom s veľkým pozemkom a maximálne v pomere 1:1 namiesto neho kúpiť nový bungalov s menším pozemkom v tej istej lokalite. Predajná cena domu bola 350 000 eur. Na začiatku klientom prišla odmena 10 000 eur trochu veľká, otvorene sme o tom hovorili. Avšak keď sme sa pustili do práce, prišli prvé výsledky. Dom sa predal do 2 mesiacov od zverejnenia inzerátu za plnú požadovanú cenu a verte, že kupujúci si žiadali zľavu. Avšak správne nastavenou vyjednávacou taktikou som cenu udržal na maxime. Klienti mali presne pripravenú prezentáciu, virtuálnu prehliadku, silnú marketingovú kampaň. A čo bolo najdôležitejšie, mali moju podporu aj pri kúpe ich nového domu. Vyhliadli si presne taký bungalov, ako hľadali, tá istá lokalita, novostavba, menší pozemok, garáž. Tento dom predával iný maklér a požadovaná cena bola 340 000 eur. Po osobnom stretnutí mi moji klienti povedali: Ernest, veľmi sa nám ten dom páči, lokalita je fajn, avšak tá cena je už na doraz. Nevieme, ako vyjednať lepšiu cenu. Spolu sme si sadli, klienti mi povedali dojmy z obhliadky, prešli sme si situáciu predávajúcich tohto bungalovu, pozreli detaily stavby, zistili sme, aké sú predajné ceny v okolí, aký bol dopyt, ako dlho sa už dom predáva. Dal som im presné inštrukcie, ako vyjednávať, čo povedať, ako vyjednávanie viesť, kde nastaviť hranice. A viete, ako to dopadlo? Namiesto 340 000 eur ten dom kúpili za 290 000. Áno, ušetrili 50 000 eur. Ak si to spočítame, tak mne ako maklérovi zaplatili odmenu vo výške 10 000 eur za predaj ich domu a na základe mojich odporúčaní ušetrili 50 000 eur na kúpe domu. Čistý zisk pre klientov 40 000 eur. A hlavne pokoj, istota a správne rozhodnutie. Odmena maklérovi nie je výdavok. Je to investícia do vášho pokoja, bezpečia a výsledku. Je prirodzené prítať sa na výšku odmeny alebo províziu, avšak dôležitejšie pýtať sa, čo za túto cenu dostanem. Ak dostanete správne nastavený predajný proces, profesionálnu prezentáciu, kvalitné vyjednávanie a hlavne pokoj na duši, že niekto na vašej strane stráži všetko podstatné, potom tá odmena nie je vysoká. Potom je to najlepšia investícia, akú ste mohli spraviť. Ďakujem, že ste boli pri tejto epizóde. Ak máte otázku alebo tému, ktorú chcete rozobrať, napíšte mi dole do komentára, čo by vás zaujímalo. Tento podcast je tu pre vás. Teším sa na vás v ďalšej epizóde Reality s Ernestom. Prajem vám krásny deň.